Ahojte. Čipsy? Tak. Na to. Ideme preč 100 dní v Minecrafte. 100 dní, pozor. To nebude len také ďalej. To je asi normálne, neviem si drsť, lebo... Veľký svet, počítač štátovica, blablabla. Dobre, sa súradníka si dáme. Odohraté dni, aby sme videli, keď bude 100. Máme sa ešte túto. Zapieme si podvádzanie, ale poďme sa dívať dál. A nekážem ľudský tvorov. Ale pozor. Dáme si tento Paul Garden. A ideme na to, dáme troška zvuk. Hej, ja som sa ale... Počkej, chvíľočku. Už sa to načíta takto. Už sme tu. No. Tuto máme dokonca aj tento dark... neviem, ako sa volá. Nakúpime si toto. Toto vyzerá veľmi dobre. Tu sa spraví taký pekný koberček. No ale, samozrejme, nemôžeme sa to strácať. Normálne drevo si naťažíme. To aj nejako prežili. To akože, aby som tu nechcel úplne bývať. Chcel by som ísť troška indie. Akože neúplne tuto presne. Ako si... Tam je blbý zombie. Upal sa. Tak. Ne. Vypal blbý zombie. Nie, ja horím. Ja zase horím. Tak, ja som. Tak to nič, to nevadí. Pohodě. Kde jsem ťahal to drevo? No, prostě vidíte moje Minecraftové skilly. Ne, počuj skeletona, skeleton je moja slabina. Kura. Poď. Zabij to. Poď, kura, tady kura. No, ale jeden byl vysoký. No nič. Počkej, to nie nejaká... Poď, zabij ho. A sa mi ušlo. No nič. Musíme ísť niekde hore. Musíme si nájsť nejaký domek. Lebo teda no. Takže 100 dní v Minecrafte nie je len tak. To akože nečakáte, že asi dneska zabijem draka, lebo... Au! No. Proste vidíte moje skilly, že moje skilly sú takéto. Levácké skilly. Palku na hubu. Spravíme si domek tuto však. Na týchto skalách. Tak spravíme si tuto dole pri vode. No, vyrobíme si tuto drevo konečne, 20 dreva. Nejaký ten krafťák. Potrebné suroviny proste.
Dáme si krompáč. Si naťažíme kameň, to budeme mať rovný domček, takže... No, ale jo. Kopeme. Máme zatiaľ 0 dní. To je dosť málo, nie? Zo 100. 0 zo 100 máme. Je v pohode, ne? No, chceli sme minimálne 5 dní dneska. Čo si asi nemyslíte, že dáme? Tak, teraz máme tu už nejaký ten oný. No, kraftíme si meč. To je základ. Krompáč. A sekeru. No. Posadíme sem tento oný. Však prečo nie? Počka to tu. Zvečíme. No dobré. Krafťák, tam je ovca. Krafťák si presadíme sem, spravíme si vec. Tak, to je bomba. Ahoj, zombík. Hop. Ha, parkour. Ještě to trocha vytěžíme. My se potom mohli sadit stromy. To vyťažíme tento... O! Vypal. Späť do vody. Chvíľka. On tu zasa. Vypadni. Vypadni, som ti povedal. Hor. No. Takže si to ešte nejaké želízko. Želízko. Drevo budeme potrebovať teda kopu. Máme 64 tohto. 2 staky dreva máme. A ešte niečo plus. Ja som sa toto spravedlil, ja to ešte nemám. Spravíme toto, či nie? Si spravíme takto nejaké dvere.
tak. No. Keď máme teda toľko dreva. Čo je toto? Aha, dobre. Skončiť. No. Ťažíme to, ťažíme. A asi im bridge minovať. Bridge minovať. To čo je? Vrzďajúce srdce. To vôbec neviem, čo znamená. Tak. Kedy bude noc? No, mali by sme ešte fakt bridge minovať. Ale to by najprv chcelo nejaké uješak. Ja som taký tatár, že som si čiže ešte nejaké drevo. A tu, počkaj. Tam tá ovca. Že sa tu môže spraviť aj záhradku. Zoberieme si lopatu. Vykraftíme si ju. Nie ju zoberieme, ale vykraftíme. Sem dáme piec nejaké to uhlie. A troška toto rozšírime. Krása, poď sem. Začína noc. Pomaly. Tak vyrobím si torčky. Pekne 12. Sem si dáme jednu, sem si dáme druhú. Aj von si nejaké dáme. Ideme dovnútra. Áno, si môžeme ísť pomaličky bridge minovať. Čiže tu vyrobíme 4 torčky. Sice na to asi nebudem úplne veľa torčík, ale... Čo už? Čo spravím? No a za chvíľku budeme končiť. Kde sú styky? Á, tu sú. Tak, spravíme si 21 rebríkov. Tak a ideme pekne počítať. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. No presne na jednatku nám to vyšlo. Ideme tam pekne dole. A pomaličky ideme si prikmenovať. Spravíme si tu nejakú malú miestnosť, z ktorej budeme robiť chodbičky. No a tuto v tejto miestnosti to rovnajú môžeme ukončiť. Proč nie? Ani jeden deň sme nedali, ty kokos. Ani jeden deň, ani jeden. To je teda veľa, čo? Tu spravíme ešte jeden krafťák. By sa predsa nepovedalo. Tak. No a kým vy tu akože budete, tak ja tu spravím nejak to tu vylepším trocha. Asi tak. To znamená, že